A už idú von, už vidím chlapcov, áno. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosím sa, keby ste prišli u nás chlapci. Páni poslanci. Ľudová strana naše Slovensko je prvá, ktorá prišla, ktorá ide. Poprosím vás, páni poslanci, ktorí ste tu. Ďakujem vám veľmi pekne všetci, priatelia, kamaráti, kamarátky. Je to úplne úžasné, že ste sa aj napriek všetkým tým vyhrážkam, napriek všetkým tým policajným akciám, napriek všetkým tým hlupáčikom z Oľano dostavili na toto miesto a prišli ste demonštrovať za svoju slobodu, pretože sloboda je to, čo sa v tej budove snažia ľuďom na Slovensku vziať. A priatelia, dnes je deň veľkého víťazstva. Veľkého víťazstva, pretože táto vládna koalícia je tak neschopná, že si nedokázala ani len zabezpečiť 90 poslancov, aby si mohli odhlasovať tú obľudnú novelu zákona o bezpečnosti štátu, aby mohli zo Slovenska urobiť diktatúru. Čiže do januára sme zvíťazili, zákaz vykázania cez Vianoce nebude, pretože núdzový stav nemôžu predĺžiť. Dokiaľ skončí núdzový stav 29. a potom ho ďalej predĺžovať nemôžu. Takže silvestrovské oslavy vo veľkom, pretože za žiadny vírus, za žiadnu vírózu nemôžu zakryť to, že im vôbec nejde o naše zdravie. Keby im išlo o naše zdravie, tak nás motivujú k zdravšiemu životnému štýlu a nenútia nás byť zavretých doma, nenútia naše deti, aby nemohli chodiť do škôl, nenútia nás, aby sme sa nepohybovali po vonku. Ide im iba o to, aby zlikvidovali strednú vrstvu zamestnancov, malých podnikateľov, zvýhodnili zahraničné reťazce, aby ľudí pripravili o ich ústavné práva, aby ich zotročili a aby tu zaviedli totalitu zahraničných bank. Teraz ide pán Kotleba Marián, privítajme ho! Takže priatelia, chcem vám povedať, že pred chvíľkou skončila 18. schôdza Národnej rady, kde sa udiali dve zásadné veci. Z vôle Božej sa nenazbieralo dosť zradcov z vládnej koalície a dosť tých koaličných protislovenských poslancov a nemohli zmeniť ústavný zákon o bezpečnosti štátu. To znamená, vláda si na teraz nebude môcť predĺžovať núdzový stav, ako bude chcieť, a ak nevymyslia nejaký podvod, nejaký rozklad právneho štátu, tak núdzový stav zo zákona skončí 29. decembra. Druhá vec, ktorá sa dnes stala v Národnej rade, bola tá, že teraz bez ohľadu na to, čo si mnohí myslíte alebo myslíme o pani prezidentke Čaputovej, tak dala výborné pripomienky k tomu zákonu, ktorým vláda chcela veľmi obmedziť tie obedy zadarmo pre deti, kde jednoducho jasne prezidentka republiky povedala, že táto novela zákona zo strany vlády je protisociálna, že je proste proti ľuďom a koalícia jednoducho za každú cenu zobrať deťom obedy, zobrať ľuďom sociálne výhody, prelomila toto veto prezidentky, čiže toto je negatívna správa z dnešnej Národnej rady, že za každú cenu chceli a zobrali deťom obedy zadarmo, kde oklieštili tých, ktorí to môžu dostávať. Ja verím tomu, že situácia je vďaka vám všetkým, ktorí ste aj chodili na tie námestia, ktorí ste jasne vyjadrili, že nesúhlasíte s tým, čo psychopat so svojou vládou robí. Aj vďaka vám všetkým jednoducho sa nedostaneme k tomu, aby si ústavnou väčšinou vláda robila s nami, čo chce. Takže všetkým vám prajem pekné sviatky, nenechajte si ich pokaziť Matovičom, požehnané Vianoce a po tých sviatkoch znova budeme musieť bojovať za slobodu na Slovensku, pretože dnes je vďaka tým, ktorí sedia vo vláde a vďaka vládnej väčšine v parlamente je dnes naozaj na Slovensku sloboda ohrozená ako nikdy predtým od druhej svetovej vojny. Ďakujem vám všetkým za vašu výdrž a v novom roku do útoku za slobodu na Slovensku proti Matovičovi. Ďakujeme veľmi pekne a takisto vám, chlapci, prajeme krásne sviatky.